Ahojte, dnes tu máme trojkové Super Bčko s 2-litrovým motorom z 2018 roku, kde je problém s automatickou prevodovkou 6-stupnovou, ktorá radí iba párne rýchlosti. Je to klasická závada u týchto prevodoviek s označením DQ381 a DQ500. V tomto prípade je to DQ381, kde môžete vidieť, je zlý snímač polohy spojky 1. Odchádza snímač polohy spojky 1 a snímač polohy spojky 2 pri rôznom nájazde kilometrov. Nakoľko koncern Volkswagen, Škoda sa k tomu vyjadrili iba výmena celej prevodovky, my to vieme opravovať so samotnou výmenou snímačov, kde sa musí demontovať mechatronika prevodovky a vymeniť samotné tie snímače. Mechatroniku už pomalinky demontujeme. Andrejko je na toto expert. Tu môžeme vidieť riadiacu jednotku mechatroniky a pod týmto sa nachádzajú tie snímače tlaku spojky. Mechatroniku máme na stole, kde následne si z nej zdemontujeme samotnú riadiacu jednotku, aby sme sa dostali k tým snímačom a následne sa vymenia samostatné snímače. Tak, riadiacu jednotku máme od mechatroniky oddelenú a môžeme sa pustiť teraz do opravy samotnej riadiacej jednotky. Práve sa nachádzam u môjho kamoša Laciho, ktorý práve opravuje riadiacu jednotku prevodovky a zároveň pre nás upravuje softvérovo podtáčanie prevodoviek, takže keby ste mali záujem, kľudne volajte, píšte. Mechatroniku máme nahodenú. Momentálne plníme prevodovku novým olejom, bude sa spraviť základné nadstavenie a skúšobná jazda. So Super Bčkom sme na skúšobnej jazde po adaptácii a základnom nadstavení prevodovky. Všetky rýchlosti fungujú, či párne, nepárne. Pamäť závad samozrejme prázdna. Tak zasa môžeme volať zákazníkovi, aby si prišiel po auto, ktoré je úspešne opravené. Čaute.